súťažný duel tejto sezóny na štadióne Parken. V týchto momentoch odštartoval domáci v bielých dresoch v prvom polčase sprava doľava. Hostia. Dobrá kombinácia na jeden dotyk. El Yunusi posunul tú loptu. Cornelius mu ju chcel vrátiť. Tam už to ale prehustili hráči v modrom. Marcos López. Dobrý nákop. Lopte sa dostal Elias Ašuri. Je tam proti nemu okamžite Krasníky. Zostava trénera Ramadaniho je poskladaná predovšetkým z domácich hráčov. Okrem Kosovčanov v zostave 4 ďalší legionári. Pozor na tento center, novátna hlavička, do ktorej sa v tejto chvíli dokázal dostať Mohamed El. Nákop, ktorý prepadol až na Gabriela Pereiru, Brazílčan v ťažkej pozícii. Teraz ponúka ďalšia príležitosť, dobrá zasekávačka, aj strela El Yunusiho, ale znovu zakončenie, ktoré smeruje. Práve víťaz tohto duelu sa stretne v 3. kvalifikačnom kole Ligy majstrov proti víťazovi nášho zápasu. A zakončenie, ktoré od žrde do žrde zabalansovalo na bránkovej čiare a končí v náru. Priestor pre Dritu. Tam bol pravdepodobne úder do tvára Lukasa Lerágera. Hre sa ale pokračuje, no a prišiel tam strelecký pokus, pri ktorom sa ale pravdepodobne hostia trošku uponáhli. Teraz sa otvoril priestor na zakončenie, skúšal to Šved Larsson. Posila, ktorá prišla za 5 miliónov z Dortmundu, hoci v minulej sezóne Mukoko hosťoval. Vidíme, čo vymyslia. Intelektualet, ako znie prezývka tohto tímu. Roman Kotarský loptu vyboxoval mimo pokutové územie. Ešte Krasníky. Majová lopta, ktorá tam má teraz ponúka príležitosť a prichádza zakončenie, ktoré ale v tejto chvíli nebolo presné. Ale znovu ani len náznak zakončenia, náznak strely. Gabriel Pereira, Garananga. Pereira.
Otvoril sa mu priestor, center do pokutového územia aj s hlavičkou, ktorá tam v tejto chvíli prišla od Andreasa Corneliusa, skúsený dánsky útočník. Absolvovali zverenci trénera Nestrupa, nebola úplne najideálnejšia. Ale pozor na prienik hostí, ktorí sa dostali do zakončenia. Kotarský dobre zmenšil strelecký uhol a tým pádom z toho bude rohový kop. Pozor na túto strelu, ktorá napokon končí tesne vedľa. Stále však loptu v tejto chvíli držia hráči Kudane. Veď Mukoko posunul tú loptu, SK to poslal pred bránu a ďalšia nepresná hlavička. Elvinasi sa tam znovu nepresadil. A v pokutovom území a v 68. minúte hlavný arbiter ukazuje na biely bod. Taká príležitosť, ktorá sa v tejto chvíli ponúka. A je to gól. Magnus Madsson vstupuje do tohto zápasu naozaj vo veľkom. Teraz je tu Elyounoussi. Ešte volil tú prihrávku, Madsen prenikol do pokutového územia, končí na trávniku druhú penaltu v krátkom časovom úseku. Arbiter Matoša nepískol. Opäť súboj nervov zvládnutý. Madsson znovu posiela gólmana na opačnú stranu ako Daň. A opäť Madsson. Mukoko sa prediera do pokutového územia. Dobre si zasekol loptu, posiela center. Hlavička, ktorú vyťahuje na rohový kop Maloku. Ten v tejto chvíli vychytal Eliasa Ašuriho. Robert Silva. Pozor na túto príležitosť, ktorá ešte vyprášila rukavice brankára